Takže vítajte naspäť na stránkach Blended. V dnešnej kapitole si ukážeme, ako sa pohybovať Blendery, základné ovládanie a plus základná manipulácia s objektami. Všetci už máte zapnutý svoj Blender, tak ako ja, a teraz sa budeme učiť používať skratky. Ako prvé vám chcem povedať, že v ľavom dolnom rohu vždy uvidíte každú stlačenú klávesu moju, aby ste vedeli to zopakovať, a takisto mám zvýraznenú myš, aby sa vám lepšie nasledovala. A teraz už poďme na to. Najväčšia obrazovka v Blendery je tzv. 3D viewport. Tu sa odohrávajú všetky veci, ktoré budete v Blendery robiť, či už pohľady kamerou, posúvanie objektov, napríklad rotovanie ku objektom. Potrebujeme sa ako prvé naučiť ovládanie. Čiže prvá vec, ktorú si osvojíte, je stlačenie stredného tlačidla myši a rotovanie okolo objektu. Čiže stlačíte stredné tlačidlo myši a ťahaním doprava, doľava objektom rotujete. Tu mám ku vám ešte jednu pripomienku. Určite niektorí z vás pracujú na laptopoch, takže možno aj na touchpade. Je možnosť, Blender má možnosť emulovať tretie tlačítko myši, ale výrazne to nedoporučujem. Ak aj pracujete na laptope, kúpte si prosím vás, aj ak nemáte myš, kúpte si nejakú úplne lacnú myš, hociakú 10 eurovú, len nech má stredné tlačítko, kde sa vám lepšie pracovať a nebude vás to odrazovať od práce v Blendery. Dobre, takže druhá vec je pohyb po obrazovke. Stlačíme tlačidlo Shift, ľavé Shift, stlačíme stredné tlačidlo myši a ťaháme doľava, doprava. A tým sa vieme pohybovať po obrazovke. Hore, dole. Ďalšie je zoomovanie a odzoomovanie. Na to treba iba stredné koliesko myši, čiže otáčaním dopredu stredného kolieska zoomujem, otáčaním dozadu oddiaľujem obraz. Všetky tieto veci dokážete robiť aj v tzv. Gizme, čo uvidíte na pravej hornej strane obrazovky. Vidíte tam také tie farebné X, Y, Z, to je to tzv. Gizmo. Keď si napríklad stlačím X, tak mi zarovná pohľad čisto na X-ovú osu. Keď si prepnem na Y, to isté spraví. Takisto napríklad keď chytím Y, držím ľavé tlačítko myši a ťahám, tak otáčam obraz, ako keby som držal stredné tlačidlo myši. Môžem si ho prizoomovať. Potom, keď stlačím tú malú lupu s pluskom, držím ľavé tlačítko myši, oddiaľujem, približujem, takisto ako keď točíte stredným kolieskom myši. Ruka, to je pohyb po obrazovke. Kamera, to je pohľad kamery. Posledné je prepínanie pohľadu medzi perspektívnym a ortografickým. Ku tomu sa dostaneme neskôr. Teraz základné označovanie objektov. Čiže máme tu v základe vytvorenú nejakú kocku, kliknutím ľavého tlačidla myši na tento objekt a ho označím. Vidíte okolo neho taký oranžový rámček, to znamená, že objekt je označený. Dokážem označovať aj viac objektov v rade, ale ku tomu sa dostaneme neskôr. Keď mám objekt označený, môžem s ním už teraz manipulovať. To znamená, môžem ho pohybovať, rotovať, zväčšovať, zmenšovať. Ako prvé si povieme pohyb. Na toto slúži skratka G, čiže s označeným objektom stlačím G a dokážem sa pohybovať po obrazovke. Dopredu, dozadu, hore, dole. Keď sa potrebujete pohybovať iba v jednej osi, tak stlačíte klávesovú skratku pre túto os. Napríklad, keď sa potrebujem pohybovať po osi X, tak stlačím tlačidlo X, uzamkne sa mi objekt iba v tejto jednej osi a viem pohybovať iba napríklad v tomto pohľade správa doľava. Keď sa objekt dostane na pozíciu, stlačím znova ľavé tlačidlo myši a objekt zostane na tejto pozícii. A ešte tu som vám nepovedal teda, že tieto tu osy, čo vidíte, to červená a zelená čiara, to je X-ová a Y-ová os pre lepšiu orientáciu v 3D priestore. Časom budeme ešte robiť aj zo Z-osou, ku tej sa dostaneme. Takže znova teraz tlačím G, posuniem naspäť. Ak som si to náhodou po ceste rozmyslel, že nechcem ten objekt posúvať, stlačam tlačidlo Escape, objekt sa vráti na poslednú známu pozíciu. Dobre, teraz rotovanie. Na rotovanie slúži klávesa R, Rotation.
Čiže stlačím klávesu R s označeným objektom a môžem rotovať. Teraz napríklad, keby som chcel rotovať iba okolo Z-kovej osy, stlačím klávesu Z a vidíte, že mi to dovolí rotovať iba v jednej osi. Posledná vec, ktorú potrebujem, je klávesa S, Scale. Je to zväčšovanie a zmenšovanie objektu. Znova, keď stlačím S, môžem objekt zväčšiť, ťahaním myši alebo posúvaním zmenšiť, ako potrebujem. Keby som náhodou potreboval objekt zúžiť alebo rozšíriť iba po jednej strane, tak zase napríklad stlačím klávesu X a viem si ho naťahovať a stiahovať iba po X-ovej strane alebo po akejkoľvek chcem. Potvrdím stlačením klávesy a objekt uloží svoje aktuálne parametre. Všetky veci, všetky rozmery konkrétne vidím v Properties paneli. Toto na boku sa volá Properties panel a tam vidím aktuálnu pozíciu objektu, aktuálnu rotáciu objektu a aktuálnu veľkosť objektu. Viem si ich tu aj meniť, uzamykať a tak ďalej. Je to vždy, keď kliknete na objekt, máte zapnuté Properties menu, musíte ísť do Object Properties a tu všetky tieto veci uvidíte. Napríklad, keď ja sa teraz rozhodnem, že mám objekt na minus 7,8 metra, zmením to na 0, dám Enter, objekt sa zase presunie na svoju základnú pozíciu. Alebo sa rozhodnem, že ho chcem po Z-ku rotovať o 90 stupňov, kliknem a napíšem 90, objekt sa zrotuje o 90 stupňov. To isté je s veľkosťou. Môžem to zmeniť znova na 1 a objekt sa zväčší a všetky strany objektu budú znova rovnaké. Takisto viem aj konkrétne počas rotácie viem posúvať objekt plynulejšie alebo rotovať s ním plynulejšie, po prípade posúvať ho o presné stupne, o presné miery. Stlačím klávesu R, začnem rotovať objektom, ale ja sa rozhodnem, že chcem s ním rotovať napríklad, poviem, o 180 stupňov. V ľavo hore teraz vidíte rotation, ktoré sa mení pri tom, ako rotujem týmto objektom. A ja sa rozhodnem, teraz som rotoval na mal som tam minus 900, teraz sa rozhodnem, že chcem zrotovať objekt o 45 stupňov. Tak začnem písať 45, zrotujem ho presne o 45 stupňov, kliknutím myši alebo potvrdením klávesy Enter, tento objekt zostane takto zrotovaný. Keby som ho chcel napríklad grabnúť a posunúť o 1 meter, tak napíšem 1 a objekt sa posunie o 1 meter. Tabulátorom si dokážem prepínať, ktorý rozmer chcem meniť a v tejto chvíli som ten objekt posunul vo všetkých troch smeroch o 1 meter. Je napríklad aj plynulejšie rotovanie, čiže stlačím R, začnem rotovať objektom, ale keď držím stlačenú klávesu Ctrl, tak ho rotujem o 5 stupňov. Čiže je to také rýchlejšie a zároveň plynulejšie, keď si chcete presne na určitý uhol ho zrotovať, tak sa to dá takto jednoducho. Dobre, to by bolo zo základného ovládania Blenderu všetko. Na budúce sa už uvidíme pri základoch modelovania, kde už budeme upravovať jednotlivé objekty a učiť sa ako na to, čo sú to vertexy, hrany a plochy. Dúfam, že sa vám to dneska páčilo. Troška si podcvičte tieto všetky skratky, opakujte si to, možno si aj viackrát pozrite video a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!